Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň. Mnohí z nás máme aspoň malý kúsok záhrady, ktorý je taký voľňavý, svieži, kde čerpáme nápady do tých ďalších dní a oddychujeme. Ale vedeli ste o tom, že existuje niečo také ako dažďová záhrada? Tak o tom sa budem v dnešnom 24 podcast o počasí a klíme rozprávať s inžinierkou Erikom Mňahončakovou. Moje meno je Miriam Jarošova. Vítajte. Vítajte. Ďakujem pekne. Tak čo to vlastne keď už som to tak načala, že čo to vlastne tá dažďová záhrada je? Dažďová záhrada je v podstate e, buď nejaká terénna depresia, ktorú už máme v záhrade. Teda nejaká ale, taká priehlbinka? Ale áno, čo, také, áno no? nejaká priehlbinka, alebo teda umelo vytvorená e, priehlbina, v podstate terénna úprava. Je to do tej záhrady, kde chceme si vlastne založiť tú dažďovú záhradu. E, dažďová záhrada nie je možno typická, ako, teda keď si niekto premyslí, alebo teda si predstaví nejaké jazierko, tak určite nie. Tam voda neostáva, v podstate ju ani nevidíme. Je to... V podstate také obohatenie a taká pekná biodiverzita na tej záhrade. No začala som hneď z ostra, ale najskôr. Erika, ako si sa ty vlastne k záhradám dostala? Asi už od malička. Moji rodičia, ja som teda z dedinie, moji rodičia veľa pestovali, pestovali rúže. Mamina vždy mala plné balkóny kvetov. A v podstate asi ten základ som dostala tam. A venuješ sa záhradám takým okrasným, alebo takým zmiešaným, alebo akým? A moja priorita je, že záhrada nemá potešiť len srdce, ale aj chuťové kanáliky. Čiže ja sa do dokážem... každej... Takže paprika rajčiny? Aj, ale určite aj menej známe ovocné druhy, ktoré sa dajú krásne zakomponovať do okrasnej záhrady, ale napriek tomu bude nám poskytovať aj úžitok. Dobre, takže ty sa venuješ záhradám mm -hmm. a jedným z takých tých typov záhrad je tá dažďová záhrada. Neviem prečo, ale ja mám v poslednej dobe uh, taký pocit, že tá dažďová záhrada, že sa o tom nejako veľa hovorí a že sa... že sa myslí, že tá dažďová záhrada v úvodzovkách teda spasí problémy s vodou v našich záhradách. Môžem to tak chápať, alebo ma úplne vyvedieš z konceptu? <rý> Určite nespasí, ale veľmi pomôže. Malými krôčikmi, keby každý sme takto pristupovali a že by sme zadržiavali tú vodu v krajine, už len na tom našom malom pozemku, tak určite pomôžeme tej prírode. A len v podstate aj dané, že pri návalových a prívalových dažďoch bežne vlastne odíde do kanalizácie alebo do potokov riek až 100 miliónov kubíkov dažďu. dažďu mm -hmm. teda vody. vody dažďa, a my vlastne máme veľa, samozrejme, striech, veľa pevných komunikácií a týmto môžeme napomôcť, že vlastne rôznymi zvodmi, uh, buď zadržiavame vodu von, na, vo, vo vlastne takom nejakom vonkajšom priestore, ano. teda to znamená, že sú to nejaké retenčné nádoby, ano. ktoré sú aj veľmi estetické, dajú sa veľmi pekne uh, zakomponovať do ríny, ano. ale tu z tej ríny ešte vieme teda uh, zobrať tú dažďovú vodu aj do tejto dažďovosti, Vody. Čiže vlastne ona... Do tej ona... dažďovej záhrady. Do tej dažďovej záhrady, ano, pardon. Takže vlastne ona, tá dažďová voda prechádza cez tú rínu do tej priehlbiny. Musí to byť, samozrejme, musia tam byť určité, aj, teda aj dané normy sú, ako vzdialenosť musí dodržiavať od do domu, sa od domu, aj. aby teda tá dažďová záhrada mohla aj fungovať čiže je to nejakých 5 až 10 metrov, mm -hmm. musí byť e, tá dažďová záhrada od domu, no a samozrejme musí mať aj samozrejme tú terénnu moduláciu správne danú. A tam vlastne tá dažďová voda je. A na čo ju tam vlastne máme? Lebo ja keď si predstavím nejakú vodnú plochu v záhrade, tak už hneď vidím komáre. Rozumiem. Už hneď vidím, že sa to zanáša nejakými, nejakými synicami, že to pomaličky začne, začne zápachať. Prečo by som si toto mala dávať k domu? Uh, dažďová záhrada, ako už som spomenula. Ano. Určite nie je uh, jazierko, kde Aha. tam stojí voda. Aha, daždová no, záhrada. Ja je... som sa zledívala, áno, dobre. Po, no. No. Je to teda tá priehlbina, ktorá má určité vrstvy, kde vsakuje voda a na vrchu je normálne urobená výsadba rastlín. Takže čiže, ja vlastne to ani nemusím vidieť, keď ani prídem do záhrady. Určite nie. Určite nie. to Normálne môže byť len taká jemná súvislá plocha zo záhradou. Vôbec to nemusí narušať celý koncept celej záhrady. A ona sa ako keby stráca. Len je tam proste veľká biodiverzita rastlín. Hej, tam vysádza množstvo rastlín, ktoré pokryjú celú tú plochu. A to sú rastliny, ktoré samozrejme dobre znášajú aj vlhko. aj vlhko. A samozrejme aj, zl aj striedanie, striedanie mhm. tých, tých bezdažných dažďových dní alebo teda s tým suchom. A na čo to je teda v tej záhrade dobre? Okrem toho, že tam mám zasadené rozličné druhy rastlín a asi keď vojdem do ten záhrady, tak moje oko sa poteší, ale čo to ešte okrem toho, že sa pokochám tým, čo tam mám, čo to ešte prináša tá dažďová záhrada. Tak určite je to veľmi veľa pre ekosystém. To znamená, že vlastne voda nám zostáva na pozemku, neoteka len tak buď do kanalizácie alebo do vodných tokov. Zadržiavame vodu, tým pádom sa vlastne nám aj podporuje vlastne tá mikroklíma, že vlastne je vlastne aj také kvázi vlhkejšie prostredie. No a samozrejme tá biodiverzita spomínaná, že tam máme možno väčší, väčšiu pestrost tých rastlín, uh -huh. ako by sme, sme nemali. Za normálnych okolností hej, nemali. Nema. Veľa hovoríš o tom, že je dobre zadržiavať teda vodu. Určite. Vodu v záhrade. Keď sa ty na to pozeráš ako záhradná architektka, čím to zadržiavanie vody v záhrade môže celkovo tej záhrade pomôcť? Okrem teda tej biodiverzity. No už len s tým, že dažďová voda je mekšia. Je určite prínos. pH, ako keď si pustím točku, hej, alebo teda neviem, či to správne hovorím, kohútik vodovodný, hej. Tak, tak, určite, je to mekšia voda, a prospešnejšia, je živá. Doslovne mm -hmm. je to živá voda. No a samozrejme aj finančná stránka. Možno ten náklad, ktorý sa začne zo začiatku, teda sa vloží do tej dažďovej záhrady, sa nám spätne vráti, pretože nemusíme odvádzať toľko vody do kanalizácie. Takže ono sa to veľmi aj odporúča nielen v rodinných záhradách, ale aj napríklad na základných školách. Veľmi pekný príklad je v Liptovskom Mikuláši, kde základné školy majú vybudovaných až 19 dažďových záhrad. Čiže ono to funguje a tým pádom vlastne aj mesto Šetl tri peniaze, pretože sa neodvádza voda e, dažďová vlastne do kanalizácie, ale zostáva to na tom pozemku. No, spomínala si Liptovský Mikuláš, na Liptové prší dosť, ale mm -hmm. čo také lokality, kde tie zrážky nie sú také bohaté, ako, ako napríklad na tom Liptove dá sa na každej záhrade v podstate urobiť dažďová záhrada, e, pretože aj keď sú menšie zrážky, tak tým pádom sa samozrejme rozpočítava e, pomer e, dažďovej, e, teda úhrnú zrážok a samozrejme pozerá sa aj na vsiakavosť e, toho pozemku, pôdy, typu áno. pôdy, pretože v výlovitej pôde by to išlo asi trošku horšie, ale určite asi. sa to dá aj samozrejme aj v miestach a lokalitách, kde nám toľko neprší a tá voda sa zadržiava aj tam. A tam je to ešte podstatnejšie, pretože tam, keď si zadržíme vodu, pri prívalových dažďoch, tak si vieme vystačiť možno niekedy aj na nejaký mesiac. No, aj to som externem. sa chcela spýtať, že, že čo keď teda mi hojne zaprší, pretože v súčasnej dobe sa častejšie objavujú také tie prívalové zrážky s intenzívnymi mm -hmm. milimetrami, že ako dlho mi to teda tá dažďová voda v záhrade vlastne vydrží? Tak všetko je to od toho, uh, koľko zelenie koľko máme zelenia, jasné, jasné. a koľko, Vypad, koľko, jasné, koľko sa mám. použije. Ale zase z tej dažďovej záhrady sa tá voda nedá použiť. To musíme použiť tie extenzívne nádoby, ano. ktoré vieme samozrejme zapracovať do, do, zeme, do zeme alebo sú teda uh, extenzívne alebo teda vedla použiť, uh, že sa po, postavia pri dom. Ano. A sú uh -huh. aj veľmi ale estetické. Dobre, takže táto dažďová záhrada mi pomôže zlepšiť nejakú tú mikroklímu v tom, v tom danom prostredí maličkom, v tom mojom, kde ja s mojou rodinou som. Určite áno, pretože tá dažďová záhrada, ako som už spomínala, stále spomínam tú biodiverzitu, dá sa tam urobiť krásne, sa da, dajú sa urobiť krásne záhony. A tá to pestrofarbnosť toho kvitnutia sa dá zabezpečiť tými rastlinami v od skorého, teda od tej jary do, do jesene. Čiže budeme tam mať aj kvitnúci efekt, pretože sa tam používajú rastliny ako napríklad echinacea, rudbekia, mm -hmm. lysimachia, poslovenský čerkač. Vrbica. Vrbica. Mm -hmm. Vrbica, hej. No. Takže sú rôzne druhy, ktoré a ešte dokonca aj úžitkové ako meta. Veľmi dobre znáša meta, uh, takéto kolísanie vody. Krásne nám pokrie tú plochu, pretože vieme, že ona niekedy sa správa až... Až je Až invazívne. A že vie pokryť, ale, ale dá sa to. A môžeme mať teda s nej aj užitok. Uh, Všetky tie rastliny, ktoré si povedala, dalo by sa to použiť aj, lebo v súčasnej dobe sa zase veľa hovorí o tom, že včely treba v prírode, dali by sa tieto rastliny použiť aj na podporu toho, aby sa mi včely udržali? Uh, určite áno, pretože každý jeden kvet, ktorý keď kvitne, tak má nejaké percento Ale... nektáru, ktoré, pe pelu, ktoré proste ona vie opeliť. Čiže my aj podporujeme vlastne biodiverzitu tým pádom aj pre zvieratá. Pre zvieratá. Teda pre hmyz. Zviera, no, hej, pre hmyz. Ale uh, určite nie pre hmyz, ako sú komáre. Pretože toto väčšinou sa každý bojí, že keď no. budeme mať dažďovú záhradu, tak či tam nebudú komáre No ale... jasne čo Ur... to by ma prvé napadlo tak aj mi to teda napadlo <laughs> však, jasne, že jasné že je tam vodná plocha a už je tam ale to ako hovorím nie je to úplne vodná plocha, je to dažďová záhrada len na zadržiavanie vody, ale teda keď je dobre navrhnutá, keď je dobre zrealizovaná tá záhrada dažďová, tak maximálne tí tri dní tam môže sa držať tá voda, že ju trošku vidíme ano. nad, jemne nad povrchom, to možno a niekedy to ani nie je vidieť. Je to v, v tom mulču, mulči a v tej pôde, len je to teda také vlh vlhšie. Vležšie, no a za to obdobie nemá čas ten komár, komár. <laughs> urobiť tú <laughs> svoju... Ano, začať svoju Áno, presne tak. No, v súčasnej dobe sa uh, veľa domov stavia na veľmi malej ploche. Že hmm. tie pozemky sú, by som povedala, že len to najnutnejšie, čo čo musí byť podľa, podľa zákona. Dá sa aj na takejto malej ploche urobiť niečo takéto, aby to. E, vieš, keď ideš okolo Bratislavy mm -hmm. alebo aj okolo väčších miest, tak to vidíš, že to máš tak nastavané jedno vedľa druhého mm -hmm. a všetko to má ten zelený betón, ja to volám teda ten zelený trávnik, kde je veľmi málo farebného a už to božne nejaká burina. Dá sa aj na takú malú plochu zasadiť nejaká maličká dažďová záhradka. Tak asi dažďová záhrada tam nepôjde, pretože minimálne 5 až 10 metrov od, od domu sa od zabudla. To Čiže spomínala. A tam, keď, keď už budeme, keď sa vieme pohybovať, že do tých 10 metrov, alebo 5, no, 5 metrov je také, je že minimum, fakt, hej. minimum to už, už, už je teda taká posledná norma, odkiaľ teda môže byť začatá tá dažďová záhrada. Takže, ak to vieme, tak samozrejme áno. Ale tak aspoň odporúčam buď e, zakopať nejakú veľkú drenážnu, nádobu, mm -hmm. ktorá vlastne bude zadržiavať tú vodu nejakých pár kubikov alebo aspoň teda tú e, popri ríne, ktorá má nejakých tisíc kubikov. Je veľmi, veľmi estetická. Dá sa to aj mm, pekne zakomponovať, aj mm -hmm. buď do modernej architektúry, aj do vidieckého štýlu, takže dá sa s tým robiť. Takže aj tí, ktorí e, žijú na malom kúsku zelenie, si môžu nejakým spôsobom tú dažďovú vodu Zastaviť Určite. Tam na tú svojom mieste. Určite áno, pretože k tým rínam sú fakt veľmi, veľmi pekné a estetické tie nádoby, ktoré sa dajú jednoduchým spôsobom, e, ako je teda rína, ich dole, tak vlastne ku zakomponovať nej nebude. zakomponovať. E, len e, urobí sa tam taká, vlastne, taká nejaká pre, taká prepáška sa urobí filter, e, sa dá, aby tie nečistoty Tudy tam nešli, samozrejme nešli. No a e, krásne vysoké nádoby, hovorím, že sú veľmi estetické nezelenie tam voda ani nič podobné, pretože sú tmavé. A, a fakt moderný štýl, aj vidiecký štýl sa dá vybrať. Takže dá sa. Vždy sa dá. A potom už len kohutikom na spodku si zobrať tú dažďovú vodu a polievať. No a odkiaľ to k nám vôbec prišlo? Lebo ja mám taký pocit, že toto asi nie je typnem si stredoeurópsky vynález. No je to pravda. V 90. rokoch minulého storočia v štáte Maryland v podstate architekt, ktorý už vnímal aj ekológiu a bol to jeden z tých architektov, ktorý rozmýšľal aj pre prírodu a že nie len nejaký developer a že proste, že sa urobí len nejaká veľká výstavba, tak on vlastne začal rozmýšľať, že ako s takým, ako, ako niečo zakomponovať do tej prírody a teda vymyslel tieto dažďové záhrady. Ale ja si osobne myslím, že toto tu bolo podstatne skôr. Pretože napríklad v Arborete Mliniany, mm -hmm. a to už má teda nejakých 160 áno, rokov. Áno, áno. Oni sú na to hrdí, že majú dlhú históriu. Majú dlhú Aj. históriu a v podstate Ambrosi Migazi už v tej dobe rozmýšľal, ako tú dažďovú vodu dostať uh, do takého suchého prostredia. Mm -hmm. Čiže z tých striech toho krásneho kaštiela, uh -huh. ktorý sa tam nachádza, už urobil nielen teda terénne modulácia, ale teda s tými terénnymi moduláciami si pomohol, aby e, dostal tú vodu do, kvázi do takýchto dažďových záhrad. A to sa im teraz napríklad podarilo po toľkýchto dlhých rokoch e, znova dostať vlastne, alebo teda naspäť e, aby to nejak fungovalo. Aby to fungovalo hej? Lebo už to bolo samozrejme zanesené, zanesené a tak jedno ďalej zane. raz darmo, vtedy asi neboli ešte také materiály, aké sú teraz. Takže sa im to podarilo znova opraviť a znova začína fungovať tá dažďová záhrada. No tam sa treba ísť pozrieť, lebo keď som tam bola naposledy, tak len hovorili o tom, že, že sa teda snažili nejakým spôsobom aj robiť s vodou v prírode. Mm -hmm. tak to som nevedela, vidíš to. Poďme sa tam pozrieť, tam si človek vždy veľmi dobre oddychne. Ale Určite, keď uh, tieto dažďové záhrady sa teda teraz, v tom modernom veku, dostali zo Spojených štátov amerických mm -hmm. nejakým spôsobom k nám, je to záhrada, ktorá je vhodná, už si spomínala teda, že na Liptove je, že to môže byť aj na juhu Slovenska, uh, že, sa všetký, že sa dá ľubovoľné množstvo zrážok nejakým spôsobom... Uh, uchovať v prírode, ale kedy je ten najlepší čas začať rozmýšľať nad tým, že urobím si v záhrade dažďovú záhradu, aby som si tú vodu v tej svojej vlastnej záhradke nejakým spôsobom zachránil. Tak nikdy nie je neskoro. Mhm. To znamená, že aj keď dom stojí a že už v tom dome niekoľko rokov ľudia fungujú, tak samozrejme dá sa to aj vtedy. Ale úplne najlepšie ako záhradný architekt ja hovorím, že keď sa snažíme rozmýšľať nad stavbou domu, dispozíciou osadenie domu na pozemok a tak ďalej, tak už vtedy by sme mali rozmýšľať aj nad záhradou. Pretože jedna vec je, že proste postavíme si dom a záhrada veď bude potom. Mhm. Ale ja beriem záhradu ako ďalšiu miestnosť pre, ako v dome či už je to kuchyňa, spálňa, obývačka, čokoľvek, tak toto je ďalšia miestnosť. Čiže mali by sme jej dávať takú istú váhu, uh, ako, ako, tomu domu. Čiže hneď na začiatku, keď ideme stavať dom, už vlastne pri tej dispozícii, kde sa už dajú krásne robiť tie terénne úpravy aj toho pozemku, tak by sme mali rozmýšľať aj nad založením napríklad dažďovej záhrady. Máme u nás na Slovensku rôzne typy pôdy. Mm -hmm. uh, niekde je to ilovité, niekde sú to také tie štrky alebo piesky ako tuto na zahorí. Uh, tá stavba dažďovej záhrady je nejakým spôsobom ovplyvnená kvalitou tej pôdy. Teda asi sa opýtam inak, že musím inak vybudovať tú dažďovú záhradu, ja neviem, niekde, kde je tá pôda mm. ilovitá ako niekde, kde sú piesky? Určite áno, pretože... Uh... Berie sa nielen teda do úvahy úhrn um, zrážok, ale tá kvalita pôdy určite áno. Pretože v výlovitej pôde nám nebude toľko vsiakať tá voda, ako by sme si predstavovali, ako mhm. je to bežne nejaké černozem alebo hnedozem tak v tom prípade už pri ilovitých pôdach je asi trošku komplikované založiť dažďovú záhradu a by sa buď muselo urobiť väčšia jama, uh, väčšia, pretože väčšinou tie dažďové záhrady sa zakladajú na, do hĺbky nejakých 80 cm. Tak to je dosť plitké, nie? Áno, no, to je taká, taká pôvodná to, depresia. Aha, také iba, taká prihľadná, hej. Pôvodná depresia, ktorá tam vlastne vsia, sakuje, tam sa vlastne robia tie, dáva sa štrkko piesok, štrk geotextília, normálne potom je substrát uh -huh. a to sa vlastne vyrovná s pozemkom. Čiže ono uh -huh. tých 80 cm je aj málo, aj veľa, ale teda ako sa vrátim tej téma 80, uh, ilovitých pôd, tak tam je to už trošku komplikovanejšie. Tam už sa musia uh, fakt robiť aj tie vsakovacie napriek tomu, že je to íl, ale aj napriek tomu sa musia urobiť vsakovacie skúšky, ako sa vlastne dobre tá, vsakuje tá pôd, voda, voda, do, voda pôdy. do pôdy. A keď už je tá záhrada tak akože pekne založená, už hmm. to pekne zakvitlo, už pomaly to teda ani nie je vidieť, tvrdí, že to nie je vidieť v tej prírode, hmm. tak musí sa to nejakým spôsobom čistiť? Určite áno. Hlavne ten zvod, ktorý tam vlastne vychádza, ten sa väčšinou dáva do takého štrkového pola a veľkých kameňov, kde v podstate aj tak jemne vidí tú rúru, ktorá vlastne nám vchádza z tých rín a do tej dažďovej záhrady, tak určite tam sa z tej strechy vždy sa tam niečo, niečo naniesie, nejaké lístie a podobne. Aj. Takže aby nám neupchalo ten odtok, tak ten sa musí čistiť. Žiadna záhrada nie je bezúdržbová do tej záhrady musíme ísť aj do tej dažďovej. Čiže aspoň na jar treba ísť, pozrieť, vyčistiť hlavne teda po tej jeseni a zimy, kde budú určite veľa listov. No a jednoznačne aj o tie rastliny sa treba postarať. To znamená, že treba ich zostrihnúť, ktoré sa už trošku roztiahli, ako tak, keby bola meta no. napríklad, tak to treba trošku zredukovať jej rast, aby nebránila konkurenciu vlastne, lebo ona má veľmi, veľmi silnú konkurenciu iným no. rastlinám, takže aby, aby Ne... aby ne... si to nezabrala všetko pre seba. Ano, presne tak, presne <laughs> tak. Takže určite tá údržba je veľmi dôležitá, hlavne na jar. Ale aj v priebehu roka treba ísť sem tam pozrieť trošku, že či teda ten zvod je čistý. No, hovorila si, že tá voda v tej záhrade tak vydrží 2-3 dni. Mm -hmm. hej? A čo keď uh, môžu nastať dva extrémy? Čo keď dlhšie neprší, čo, čo vtedy tá záhrada? A čo keď naopak tak intenzívne prší, že možno mi povie, že také sa nestane, že, tá, že sa to vyleje vlastne z tej záhrady. Tak ty si klimatologička, ty nie... <laughs> Dobre. Takže no. áno, stáva sa určite aj to, ale teda poďme... Mm, Prvý prípad, áno, neprší. Neprší, neprší. neprší. Uh, tie rastliny sú zvyknuté, uh, v podstate vedia existovať bez, uh, nie že úplne, že bez vody. Just. Každá dažďová záhrada sa musí aj na začiatku polievať, aby sa uh, aby zakorenili, zakorenili, zakorenili tie rastliny a oni vedia fungovať. Napríklad taká echinácia Rudbekia sú to rastliny úplne typické aj do mestského prostredia, kde je veľmi málo vody a čakajú mm -hmm. na tie zrážky, v podstate, keď nám padnú z neba. Takže dá sa to, e, tie rastliny to dajú, aj keď možno Am. niekedy trošku z, že vidieť, že aj vypadnú, ale oni sa náspäť vlastne, vlastne odnožia. To... Oh, hej, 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 hej. Pretože sú to väčšinou rastliny, ktoré odnožujú, to znamená, že sa vlastne roznožujú e, m, podzemnými výhonkami a vlastne vytvárajú trsy. Mm -hmm. No a keď nám veľa prší... Tak uh, bude nám vidieť tú, tú hladinu trošku dlhšie, ale, ale, my, ale myslím si, že teda je vždy teda je tak dobre navrhnutá tá záhrada, že vieme tie, si prepočítať tie množstva zrážok. Uh, tak vždy je vhodné vlastne urobiť aj teda tú veľkú plochu uh, na tie množstva zrážok, ktoré, sa tam na, uh, ktoré sú ktoré v tej tom, lokalite dané. Takže určite príjemné. nebude dažďová záhrada pri nejakom rodinnom dome taká istá veľká, ako bude pri základnej škole, hej, kde no, jasne. tie veľkosti tých striech je, sú rozdielne. Takže to, to sú všetko o tých počtoch na začiatku. No, už som sa teda rozhodol. Predstav si, že prídem za tebou, ako záujemca o to, že by som chcela mať pri svojom rodinnom dome dažďovú záhradu. Hej. Na čo musím byť pripravená, keď sa na toto keď sa preto to rozhodnem? No určite na to, že sa trošku rozkope pozemok. Dobre, dobre. S tým som akože vnútorne, že dobre rozkope sa pozemok. Hej? A povedala by som, že, že nechcem takú úplne veľkú, chcem takú, najskôr si to chcem vyskúšať, chcem takú maličku a potom možno sa budem počasie rozširovať. Aká najmenšia by tá záhrada mala byť? Zase to je len o tých prepočtoch. Ono by sa to už malo... E, už, mala by sa mm. už daná byť tou veľkosťou na ten prepočet tej strechy, množstvo ano. zrážok a samozrejme vsakovanie pôdy. Takže toto sa prepočíta a... Mm, nedá no dá sa vždy sa všetko dá, hej nemám rada, keď povie niekto, vždy že sa niečo dá. nedá no, dá sa vždy všetko, ale e, úlohou je aj mojou možno presvedčiť, aby už to bolo vlastne vytvorené na jeden krát a aby to bolo vlast, aby to fungovalo hneď pri tom prvom začiatku, že nie, že budeme ju postupne rozširovať, uh -huh. jediné, ak by sa rozširovali plochy striech uh -huh. na dome že budú tie vždy zrážky, sa bude pristavovať sa bude pristavovať je? a tie zrážky teda tá dažďová voda tam bude bude podstatne viacej, teda tej vody tam bude viacej. A odporúčala by si mi sa pustiť do tohoto na jar alebo na jeseň? Celkom výsadby e, pre mňa sú vhodnejšie na jeseň lebo rastliny vedia zakoreniť do tej zimy. Do tej zimy hej. A na jar sa už v podstate už začínajú žiť ten svoj život, ktorý majú. Takže pre mňa ako úplne najlepšie robiť výsadby, už koniec augusta napríklad až september, október, v podstate pokedy pokiaľ to príroda pokiaľ dovolí, hej, hej príroda. Uh -huh. Ale samozrejme jar, leto vždy sa dá len, je tam potom potrebná intenzívnejšia údržba, respektíve polievanie, hlavne v tom lete, keď sa v no, júni založí aj. záhrada. No, to aj dažďová, tak je potrebné polievať, pretože tam tých zrážok v júni Bývam. Ale vtedy je Medard. Áno, to sa hovorí. Ale napríklad tento jún bol taký výdatnejší. Áno, na zrážky. tento rok bol, hej, tento rok. Tento rok by som to mohla založiť v júni. Áno. Hej. No a keď by susedia zbadali, že sa u mňa nejako kope, ako odbúrať strach susedov. Lebo poznáme, poznáme ľudí, že je to niečo nové, čo som z možno počul prvýkrát alebo som to v živote nepočul aby to neovplyvnilo nejakú moju záhradu a moje trávenie voľného času v tej mojej záhrade, kde dažďová záhrada nebude. Mm -hmm. Asi susedov si nevyberáme, že? No to si teda nevyberáme. To sa nedá vybrať. No toto, toto je veľmi taká zaujímavá otázka, že v podstate ako ich odbúrať. Možno potom ich pozvať na flašku vína a posedieť si v tej záhrade, že uvidíte, že bude to dobré. Hej. Aby... Že vlastne ich kvalita, kvalita ich života v záhrade tým nejako nebude e, aha, dotknutá. Určite. Takto, takto. Ur, aha, keď si takto myslela, tak určite áno. nie. Určite nie. Lebo vieš, že... vykopeš jamu a stiahneš, stiahneš moju vodu, hej? Nie, nesťahuje sa podzemná voda, sťahuje no. sa dažďová voda zo ano. strechy. Takže ano. ide tam tá kvázi moja dažďová Môže, <laughs> <áno>. voda, ktorá, <laughs> ktorá sakuje. Ale podľa mňa ešte im to aj možno uh, zlepší ich prostredie, pretože uh, sa zadržiava voda v podstate v pozemku ako celom, lebo keď ako aj by sme brali, že sú teda tie, tie tak výsadby. To, tak áno, áno. Takže už keď zlepšíme tú mikroklimu a mikroklimu na našom pozemku, tak určite sa o niečo zlepší aj u nich, pretože aj tie stupne tam budú hrať rolu, keď sú len tieto takéto trávnikové domy, no. ktoré proste majú len trávnik, nejaký jeden strom, ešte aj gulaty do toho. Áno, áno, do toho. A hotovosť. No. Takže v podstate tá biodiverzita tam je veškerá žiadna, je tam o mnoho teplejšie áno. a samozrejme my už keď založíme takúto pestrofarebnú, bohatú na rastlinstvo, tak určite aj oni budú mať sa lepšie. Bude to, bude to, bude to lepšie, kvalitnejšie sa im bude žiť. Určite aj im. No, určite za, za ten čas, čo sa tomu venuješ, teraz myslím záhradám celkovo, mm -hmm. tak určite sú nejaké trendy. Hej? Mm -hmm. A sú nejaké trendy aj v týchto dažďových záhradách. Tuto asi zatiaľ nejak nepociťujem nejaké trendy. Je to skôr, dá sa to zakomponovať samozrejme aj do vidiecké, aj do modernej, aj keď v tej modernej to môže byť trošku, možno trošku komplikovanejšie, pretože celkovo zadržiavanie dažďovej vody a teda tá kompozícia tých rastlín je taká rozvolnená. Takže... Už v tej modernej záhrade to bude, budú musieť mať aj tí majiteľia, ktorí chcú mať modernú záhradu, že bude to o nejakých pravidelných tvároch, ale to tá výsadba vo vnútri bude taká uvoľnená, rozvolnená, mm -hmm. taká pestráhej. Takže nič pre matfizáka nemusí to mať pravé uhly. Pravé uhly to môže mať, Áno. ale vo vnútri tej kompozície, Áno. že v podstate že napríklad sa robia teda, e, modernej architektúre, také tie pravidelné záhony a niektorí sú úplne takí minimalisti, že uh -huh. veľa štrku, kôry, sem tam nejaký stromček, hej, taký ano, nejaký solitér, jedinec malý a tak ďalej, tak toto tu nefunguje. Uh -huh. Tu sú normálne skupiny rastlín, ktoré sú vlastne vytvárajú taký kolorit a je to v podstate taká plocha, ktorá je prírodne krajinárska, taká uh -huh. rozvolnená. Takže dá sa to urobiť aj v voľných tvaroch, ale tá výsadba vo vnútri je bohatšia a to vlastne sa prelína jedna z druh na rastlina. Takže rastlina. to je, by som povedala, nielenže užitočné pre mňa, ale aj také. Ja stále, keď prídem do záhrady, chcem nielenže, aby tá záhrada bola užitková, aby som si niečo mohla očela zobrať, ale aj aby som sa mohla pokochať. Hej? Áno, áno. Záhrada má urobiť najskôr to potešenie oku. Hej? Ale tá užitkovosť, nemyslím s tým, že užitkovo, užitkové sú rastliny len rajčiny a papriky a no, tak ja ďalej. Si, hej. Aj <laughs> Cukety a tekvice <laughs> a tak ďalej. Ale, ale, môžeme tam mať plody a rastliny také, ktoré už nám začínajú plodiť od napríklad od mája ešte pred jahodami zemole z Kamčacky a postupne idú tie rastliny, ktoré, z ktorých môžeme mať užitok a budú pekne zakomponované v tej záhrade. Takže dá sa to, dá sa veľmi, veľmi bohato riešiť tá záhrada, mm -hmm. aj na malej ploche. Tak, keď by som to mala zhrnúť, príde za tebou mm -hmm. zákazník, ktorý povie, že si o tomto niečo prečítal a že, no, tak ma teda presvedčte, prečo by som to ja mal mať na svojej záhrade. Čo by si mu, čo by si mu odporúčala? Tak v prvom rade sa človek uh, už ho len pochválim za to, že myslí ekologicky. Mm -hmm. Áno, to je dnes veľmi dôležité. To je veľmi dôležité, všade sa o tom rozpráva a fakt musíme začať od seba. Takže je už len to krásne, že prišiel s touto myšlienkou. No a Prečo? No lebo v podstate zadržiava tú dažďovú vodu na svojom pozemku. A budem možno aj trošku apelovať na neho, že a nemusíte odvázať toľko dažďovej, za... toľko dažďovej vody do kanalizácie a ušetrí vám to aj finančné prostriedky. Takže je tam viacej pozitív ako negatív. Dobre. A keď by dal druhú otázku, že fajn, že snažím sa myslieť ekologicky, snažím sa na toto všetko myslieť, tak by si mu povedala, že Aká veľká asi tá... Áno, už si povedala, že podľa toho, aká veľká je plocha, mm -hmm. ale myslím si, že, že existuje asi nejaká minimálna plocha, ktorú mm -hmm. by tá záhrada mala splňať. A koľko to asi je? Lebo, vieš, stále myslím teda na tých, ktorí to majú takto jeden za druhým nasekáme. Tak 10 metrov štvorcových je najmenšia. 10 metrov štvorcových. Mm -hmm. 10 metrov až do 30 metrov štvorcových môže byť najväčšia. Ano. Pokiaľ máme veľmi veľký pozemok a vieme si dovoliť viacej, tak sa robia prepájania tých dažďových záhrad, že vlastne vytvorí sa viacej tých dažďových záhrad tak, a prechádzajú za buď Aha. za sebou, áno, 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 alebo vedľa, no, v podstate tak väčšinou idú Takže sebou. najmenej 10 metrov štvorcových, mm -hmm. hej. Koľko rastlín sa mi tam zmestí? Zase je to o tej plochy, ale väčšinou sa berie uh, nejakých 5 rastlín, 6 rastlín na meter štvorcový. Dobre, takže 10 m štvorcových, niekto to tak nejakých 50 rastlín, hej. Mm -hmm. A koľko teraz neviem, či sa obýtam dobre, lebo nie som botanik, hej? Mm -hmm. Koľko druhov alebo koľko typov rastlín, aby tá diverzifikácia tam bola čo najväčšia. No, po okraji sa dávajú väčšinou také suchomilné, že keď mm -hmm. už aj do toho štrkového pola po tom obvode, kde sa aj zakomponuje tá rúra, tak tam ide napríklad levandula, hej? To je úplne suchomilná rastlina, Áno. napriek tomu, že povieme si, že čo to do dažďovej záhrady, Áno. ale funguje, Dobre. funguje. Uh, môžeme potom vlastne do, po obvode uh, ešte môže byť samozrejme echinacea, rudbekia, to sú krásne rastliny, ktoré nám kvitnú cez leto. A v podstate ešte echinacea je už. jedle áno, kvety, je to je ešte to aj liečivka, áno, jasne. Áno, no. uh, Ako som už spomínala, čerkáč, vrbica a do úplneho stredu kosatec, čiže už nejakých 7-8 rastlín sme napočítali, ktoré by mohli tam ísť ako druhovo pestrosť. No navnadila si ma, navnadila si ma a myslím, že nielen nie len mňa, ale aj našich, našich divákov a poslucháčov. No počuli ste sami, treba ísť do toho, je to ekologické, je to voňavé, mm. je to užitkové a urobíte niečo pre životné prostredie. Mojím dnešným hostom bola pani inžinierka Erika Mňahočáková. Ďakujem, že si prišla a odvahu. Pozerali ste 24 podcast. Ďakujem. Ďakujem.